Vedeli ste, že staroveký symbol Ouroboros, had požierajúci svoj vlastný chvost, skrýva tajomstvo, ktoré používajú najúspešnejší ľudia na svete? Tento symbol predstavuje nekonečný cyklus. Nie koniec, ale večný začiatok. Stoickí filozofi ako Marcus Aurelius chápali hlbokú pravdu. Neúspech nie je konečná stanica. Je to len časť nekonečného kruhu rastu. Keď sa pozriete na Ouroboros, vidíte dokonalý kruh. Žiadny začiatok, žiadny koniec, len nepretržitý pohyb vpred. Úspešní ľudia myslia rovnako. Keď padnú, nevidia porážku. Vidia ďalší krok v cykle učenia sa. Steve Jobs bol vyhodený z Apple, ale chápal cyklickú povahu života. Vrátil sa silnejší. Každý neúspech vás pripravuje na ďalší úspech. Každá porážka je semeno budúceho víťazstva. Stoici verili, že všetko sa opakuje. Vaše problémy dnes sú prípravou na zajtrajšie výzvy. Prestaňte vidieť neúspech ako koniec. Začnite ho vidieť ako had požierajúci svoj chvost. Nekonečnú príležitosť začať znova, múdrejší a silnejší. Ouroboros vám pripomína, váš príbeh sa nikdy nekončí, len sa transformuje.